Stiahni a už len kormidlo daj, tak. A smeruj ku nám. Normálne doľava pačku, tak. Už končí baterka. Dobre, poď. Rovno. Hej, začne spomaľovať, hej, vypne a tak. Dobre. Dobre, odrežme a vyskúšajme len tak chvíľu. Takže sme vedeli, že čo, jak, či to funguje alebo nie. Na toto jednu otočku budú dosť.